Štátna jazyková škola na Užhorodskej oslavuje 60 rokov od svojho vzniku. Pri tejto príležitosti pripravili jej študenti a učitelia Vianočnú akadémiu, kde odprezentovali prierez bohatej skladby jazykov, ktoré sa na škole vyučujú. V súčasnosti ponúka 13 jazykov, medzi ne patria aj exotické jazyky. Vyučovanie prebieha v popoludnejších a večerných hodinách. Ponúkame kurzy pre deti od 6 rokov až po seniorský vek. Korejský, čínsky, potom aj škandinávsky, švédsky jazyk sa u nás vyučuje, japončina a tak ďalej. Ak niekoho chce dostať intelektuálny rast, podľa mňa študovať jazyky, taliančinu, francúzštinu a tak ďalej, môže byť konštruktívne. Aj v súčasnosti je stále aktuálne staré známe príslovie, koľko jazykov ovládaš, toľkokrát si človekom. Kto váha možno nejak začať s jazykmi, tak práve odporúčam túto školu, pretože všetci na škole sú veľmi napomocní a fakt je to radosť sa učiť. Štátna jazyková škola Užhorodská je tá najlepšia, aká existuje na celom Slovensku, preto máme 60 rokov a dúfam, že sa dožijeme ďalšie 60-ky. Táto najstaršia jazyková škola v Košickom kraji počas svojho dlhoročného fungovania odchovala nespočetné množstvo úspešných absolventov. Prajem všetkým poslucháčom, deťom, dospelým, seniorom, aby naďalej navštevovali jazykovú školu, lebo dá im to obrovský rozhľad do života a do budúcnosti. Roman Martinský, Telke.